Začínajú krátke televízne správy. Vitajte pri obrazovkách. Svetlana Paličová z Komisariátu pre utečencov a migrácie uviedla, že v Srbsku je v súčasnosti asi 1200 migrantov z Afganistanu a všetci chcú pokračovať v ceste do západnej Európy, predovšetkým do Nemecka. Paličová pre televíziu Prva povedala, že pokiaľ ide o situáciu migrantov v dôsledku udalostí v Afganistane, v súčasnej dobe nie sú u nás evidované väčšie migrácie, lebo ľudia z tejto krajiny nemajú záujem usídliť sa v Srbsku. Preto vraj netreba u nás očakávať prílev migrantov z Afganistanu. Podľa jej slov, utečenci v Srbsku strávia maximálne 30 dní a putujú ďalej. Prezident Srbska Aleksandar Vučić odovzdal dnes vlajku Srbska svetovému rekordérovi a dvojnásobnému paralympijskému víťazovi Željkovi Dimitrievičovi pred odchodom na paralympijské hry v Tokiu. Srbsko bude v Tokiu zastupovať 20 športovcov, ktorí budú súťažiť v 7 športových disciplínach. Prezident povedal, že peňažná odmena pre víťazov na paralympijských hrách bude zvýšená, pričom nejde tu o pozornosť, ale o pochopenie sveta, v ktorom žijeme, dodal Vučić. Zajtra sa o 16. hodine uskutoční zasadnutie krízového štábu, na ktorom bude rozanalyzovaná súčasná epidemiologická situácia. Potvrdili to z vlády Srbska pre tlačovú agentúru Tanjug. Epidemiológ a člen krízového štábu dr. Branislav Tiodorovič povedal, že na základe počtu novonakazených sa bude rozhodovať o eventuálnych nových opatreniach. Spomenul, že aktuálna situácia nie je priaznivá a počet nových prípadov nakazenia rastie a v tejto vlne sú nakazené na mladšie osoby. Očakáva sa, že na zajtrajšom zasadnutí sa rozhodne aj o tom, podľa akého modelu začne nový školský rok. A pri korone ostaneme. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v celej krajine testovaných 12 091 ľudí, z nich 1837 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, dnes v COVID-ambulancii bolo testovaných 63 ľudí, z nich až u 15 boli potvrdené pozitívne výsledky. To sú najnovšie údaje z Domu zdravia dr. Jovan Jovanovic Maj. V porovnaní so sobotou, kedy bolo 5 nových prípadov nakazenia, ide o náhly skok. Vakcinácia prebieha naďalej nerušene, a to vo všetkých troch fázach. Momentálne sú k dispozícii 3 druhy očkovacích látok Sinopharm, Sputnik V a Pfizer. Dnešným dňom počet tých, ktorí prijali vakcínu, prekročil cifru 40 tisíc. Z Domu zdravia apelujú na občanov, aby neváhali a dali sa zaočkovať. A na to nadväzuje ďalšia správa. Ministerstvo zdravotníctva oznámilo, že do Srbska prišlo ďalších 98 280 dávok vakcíny Pfizer proti koronavírusu. Ide o pravidelnú dodávku, ktorá obsahuje aj 2340 dávok poskytnutých rakúskou vládou. Uvádza sa to v oznámení republikovej vlády. Vírus tzv. Západného Nílu sa objavil aj v Srbsku a doteraz je zaregistrovaný najväčší počet nakazených v Belehrade, Pančeve a Požarevci. Aj v Starej Pazove sa začiatkom augusta objavil jeden prípad nakazenia, avšak osoba sa nakazila pravdepodobne mimo našej obce, pretože výskumy, pri ktorých sa skúmali rôzne vzorky komárov z celej obce, potvrdili, že na území Staropazovskej obce nie sú komáre nakazené vírusom Západného Nílu. Komáre sa nakazia cez najčastejších prenášateľov tohto ochorenia, a to sú vtáky, a po inkubačnej dobe 10 až 15 dní môžu tento vírus komáre uštipnutím preniesť aj na človeka, no v 80 prípadoch všetkých infekcií táto choroba prebieha bez symptómov. V Staropazovskej obci sa pravidelne striekajú aj larvy komárov, aj dospelé formy, a to zo zeme aj zo vzduchu. V tejto sezóne sa robili už 2 postreky v júni a auguste. Najlepší žiaci zo všetkých základných škôl v Staropazovskej obci včera odcestovali na dovolenku na Korfu, ktorú získali ako odmenu za svoje usilovné štúdium, a to všetko v rámci projektu Stopami našich predkov, ktoré spolu realizuje obec Stará Pazova a patriarchát Srbskej pravoslávnej cirkvi. Posledných 8 rokov sa vďaka tomuto projektu žiaci prostredníctvom edukačných a praktických krokov dozvedia viac o prvej svetovej vojne, o tradícii, jazyku, písme, viere,
pričom sa kladie dôraz najmä na obdobie, kedy srbské vojsko strávilo na Korfu 2 roky, a to v rokoch 1916 až 18. Tohto roku boli vybraní po dvaja žiaci zo všetkých 7 staropazovských základných škôl, a to tí, ktorí dosiahli pozoruhodné výsledky aj v minulom, ale aj predminulom školskom roku, keďže v roku 2020 sa tento výlet z dôvodu koronavírusu nekonal. Študentka pedagogiky z Nových Bánoviec Mária Štrbacová spolu so svojím kolegom Savom Stojadinovičom, ktorý je študentom IT technológií, z lásky k hudbe a z humanitárneho dôvodu v nedeľu na námestí v Starej Pazove spolu zahrali, aby zozbierali finančné prostriedky nevyhnutné na liečenie Stefana Subotiča z Belegiša. Táto dvojica prítomným predviedla domáce aj zahraničné hity, čím spríjemnili popoludnejšiu atmosféru, a príjemný bol aj záver. Včera zozbierali 25 000 dinárov pre Stefana, no keďže organizovali už viacero takýchto hudobných popoludní, celkovo zozbierali 191 000 dinárov. Knižnica Petar Petrovič Negoš v Novej Pazove v priestoroch detského oddelenia od dnes do štvrtka 25. augusta organizuje stretnutia pre záujemcov spomedzi žiakov vyšších ročníkov základných škôl a pre stredoškolákov. Téma je veľmi dôležitá pre túto vekovú skupinu, pretože hovoriť budú o kontrole hnevu. Odborne sa tu žiakom venuje diplomovaná sociologička Zorica Kešeľová a diplomovaná pedagogička Jelena Jovanovičová. V druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Fenix 1995 na svojom teréne v Starej Pazove zdolal mužstvo Radničky zo Sombora výsledkom 2-1. O Mladinac prehral v Zrenjanine s Radničkým 1-2 a Jednota v Šajkáši prehrala 0-1 s Borcom. V druhom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky v Novej Pazove prehral so Slogou z Temerína 1-2, Dunaj zo Starých Bánoviec prehral s Cementom v Beočine s výsledkom 1-4 a Podunavac z Belegiša zvíťazil nad Mladosťou v Bačkom Jarku 2-0. Napokon v druhom kole Sriemskej ligy Sremac oslávil víťazstvo v Dobrinciach 4-1 nad rovnomenným klubom a Jadran na svojom teréne zdolal Slogu z Vogňa 1-0. Zajtra príjemné letné počasie. Meteorológovia predpovedajú polooblačné nebo, viac slnka bude v popoludnejších hodinách a na teplomery hodnoty od 18 do maximálnych 29 stupňov, pričom slabšie zafúka zo severozápadu. Počas následujúcich dní ochladenie, maximálna teplota sa bude pohybovať v rozmedzi od 21 do 26 stupňov. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára, kto oslavuje meniny. Dnes je to Vlastislav, zajtra Bartolomej. Na dnes to už bolo všetko. Prihlásime sa aj zajtra v rovnakom čase. Dovidenia.